Tak určite v tomto zápase sme chceli byť úspešní, čo sa nám dnes nepodarilo. Tam sa to zlomilo 2 minúty pred koncom tou dorážkou, čiže tam sme neobsadili toho hráča, ktoré sme mali, ale mali sme počas toho zápasu docela dosť šanci na to, aby sme dali tých gólov viacej v tom zápase, ale hovorím, taký hokej, keď jednoducho tí góly nedáte a nepristúpite k svojim povinnostiam, tak ak dáte na záver zápasu, tak ten zápas sme nezvládli. Čiže to asi k tomu zápasu a hovorím, my strašne sa trápime s koncovkou zápasov, je málo hráčov, ktorí ten gól dajú, ale hovorím, také veci, ktoré sa tam aj pri tých dorážkach, hlavne po ten prvý gól a ten druhý, to sa nastávať nemôže a to rozhodlo v tom zápase. Michalovce to zúžitkovali, tým pádom ten zápas vyhrali. Ja by som sa chcel opýtať po tom neúspešnom víkende aj predtým ešte jeden zápas, tak 3 prehry za sebou, tak čo vlastne sa musí zmeniť? Samozrejme je to na hráčoch, ale čo vy vidíte, že jednoducho im chýba teraz a chcete na tom zapracovať? Viete, ten mančav sa v Spišske strašne zmenil. Tam 10-12 hráčov odišlo, tam sa to zmenilo, prišli nejakí chalani. Každý vieme, že tých gólov zo začiatku sme dávali menej, teraz ich dávame 3, dáme možno aj tak ten zápas nezvládneme. Oni sú pracovití, dobre na tom, ale naozaj si treba postaviť alebo nastaviť nejaké pravidlá také, že jednoducho, hovorím, v tom zápase my musíme byť tých 60 minút nejakým spôsobom pracovať na to, aby sme ten zápas zvládli. My sme není mužstvo také, že dokážeme ten zápas jednoznačne, že si povedeme, ideme vyhrať tú tretinu. Asi takých hráčov tu nemáme, tak taká trpezlivosť, taká zodpovednosť nám tam chýba, aby sme to dotiahli do konca. No a samozrejme hráči, ktorí sú tu na to, aby nejakým spôsobom boli nositelia kvality, tak zatiaľ to nepotvrdili. Zatiaľ to nepotvrdili na to, aby boli rozdieloví hráči pre Spišskú Novú Ves. Áno, bol to vyrovnaný zápas, nakoniec sa to rozhodlo až na konci, ale ja si myslím, že pre divákov to muselo byť veľmi zaujímavé stretnutie. Každý chvíľku ťahal pilku. Nám sa už pred zápasom veľmi ťažko skladala zostava, lebo prišli nejaké zranenia teraz na poslednú chvíľu, takže sme radi, že sme to nakoniec ubojovali za 3 body. Ešte aj počas zápasu sa nám zranili nejakí hráči, takže musíme veľmi poďakovať hráčom za ten ich prístup, za tú bojovnosť a za tú nezlomnosť, že verili tomu, že to môžeme dneska vyhrať. A chcem pozdvihnúť tých mladých hráčov, ktorí tam tu nastupovali a do toho zápasu a vlastne sa nejak nestratili, pomohli, bojovali. Takže to je taká vďaka im aj vďaka všetkým chlapcom, že tak sme k tomu dneska pristúpili. No, len takto musíme ďalej pokračovať. Sa chcela opýtať vlastne na ten juniorský útok dneska, ako sa vlastne oni pozdvihli od toho augusta, kedy sú s vami, tí chlapci, podľa teba? No však povedz ty, že či je ten rozdiel, keď hrali v auguste a keď hrajú teraz. Ja si myslím, že áno, tu sú mladí chlapci, ktorí potrebujú čas, potrebujú priestor. Ja si myslím, že každý deň pristupujú k tréningom veľmi zodpovedne, pracujú na sebe, takže preto sme sa ich nemali dať dokopy, lebo im veríme, lebo ich vidíme každý deň na tom tréningu.